Ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste alebo ďalšom informačnom videu, ktoré som si pre vás pripravila. Ako vidíte, ak ste ho odo mňa práve dostali, tak to znamená, že ste úspešne zvládli prvý základný a ten najdôležitejší krok, aby ste sa stali členom doTERRA klubu. Podľa mňa toho najlepšieho, najzdravšieho klubu, ktorý na Slovensku je. Teraz už možno máte aj doma svoje prvé olejčeky, už vám možno prišiel aj balíček a dokonca už začínate rozlišovať, aký je rozdiel medzi tzv. Rolónom, to znamená esenciálnym olejom, ktorý je v takejto rolónke s guličkou a takto výborne sa používa. A napríklad na reflexné body a potom štandardným balením esenciálneho oleja, ktorý je v takejto 15 ml. Inakšie toto je jedna veľká limitka a verím, že ste si takto začali užívať vôňu, ktorá prechádza vlastne všetkými rôznymi našimi úrovňami. No, v tomto videu vám vysvetlím, čo sa teraz stalo u vás, keďže ste dostali e-mail o tom, že ste si niečo objednali a vy ste si neobjednali a teraz pozeráte na to, že ale ja som si nič neobjednala, ja som mala tú objednávku, ktorú mám zaplatenú, to je čo toto? Takže dovolte mi informovať, že toto je systém tzv. Vernostných alebo pravidelných objednávok, ktorý som vám nastavila ja, keď som vám vytvárala konto, alebo ktokoľvek iný, kto vám pomohol, ak to bol taký perfektný, že chcel s vami zdieľať tieto informácie, aby vám bolo lepšie. Takže to znamená, že vy máte možnosť sa rozhodnúť robiť dve objednávky v našom systéme. Takzvanú štandardnú, alebo potom takzvanú vernostnú. Každá vernostná objednávka je odmeňovaná vždy podľa toho, že vlastne za koľko si nakúpite. Každý mesiac v danom dátume. Vy tam máte aj vybratý konkrétny dátum, to vždy vypluje alebo vyhodí, navrhne systém v danom mesiaci. Je to tzv. Pripomínadlo k tomu, že že ja tu mám niečo nastavené, prosím si to, neprosím si to, chcem to, nechcem to, ignorujem tento e-mail, alebo ešte, že ste mi to poslali, lebo presne toto som chcela, alebo moja mama toto chcela, alebo niekto iný z rodiny. A v tom prípade si otvoríte e-mail, prekliknete sa a spravíte si objednávku. Upravíte si tú jedinú položku, ktorá tam je nahodená. Tam je veľmi dôležitá jedna vec a to, aby tá jedna jediná položka tam vždy zostala, aby to systém zaevidoval a zaregistroval, že ide o pravidelnú objednávku, z ktorej bude mať výhody a v ktorej bude mať zase body. A ďalšia výhoda tohto systému je, že nie len, že dostanete vždy darček pravidelne, ak k určitému dátumu, čo je v doTERRE do 15. v mesiaci si spravíte objednávku nad 125 bodov, tak je tam vždy darček v hodnote plus minus 20 eur. My s kolegyňou vždy potom spravíme k tomu aj na začiatku mesiaca podcast, aby ste vedeli, že prečo tento olejček. A doTERRA to naozaj nerobí len tak, ale vyberá špecificky predané obdobie a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom sa môžete dostať k esenciálnym olejom naozaj, že za výhodnejšiu cenu. No a tento systém pravidelných objednávok je fantastický v tom, že vy si, ak sa rozhodnete, samozrejme nemusíte, robiť pravidelné objednávky, tak z každej objednávky sa vám vracia naspäť bodová hodnota. Ono to nevychádza presne, že 1 k 1, že 1 euro je 1 bod, ale pre ilustráciu to tak vždycky použijem, lebo je to také jednoduchšie na začiatočné uchopenie a pochopenie. Vždy začínate na tzv. 10% spätne za vašu objednávku. Príklad jednoduchý. Ak si objednáte, povedzme, za tých 125 bodov, to znamená, že dostanete aj olej mesiaca v hodnote plus minus 20 eur ako darček od doTERRY. Zároveň tam vidíte, že dostali ste, sa vám to tam tak pekne ukáže, 10% z celkovej sumy alebo z hodnoty objednávky v bodoch naspäť. To znamená, v prípade tejto 125, čiže to si viete pekne krásne vynásobiť, to je zhruba 12,50 vo forme bodov, ktoré hneď na budúci mesiac uvidíte vo svojom konte. No a tieto body môžete použiť na nákup akýchkoľvek produktov. V limitovanej akcii, keď sú alebo v nejakej špeciálnej vianočnej alebo letnej akcii, tak tam máte vždy napísané, že tento produkt nie je možné zakúpiť za body, ale 95% produktov je vždy možné zakúpiť za tieto body.
Takže je to very generous, ako sa po anglicky hovorí. Je to fantastická forma, ako si spätne ešte získať, ako keby zarobiť body z objednávky. Čiže nielen to, že už teraz máte veľkoobchodné ceny, ale máte ešte ďalšiu výhodu, čiže 10% z celkovej sumy sa vám ako keby zapíše naspäť na ďalší mesiac. A je to veľmi zaujímavé, lebo už len z takej 125-bodovej objednávky, keď si to počítate a predstavíte si, že máte 12,50 napríklad bodov naspäť, tak to už máte citrón, esenciálny olej 15 ml, alebo divoký pomaranč, alebo plus minus celú limetku, zubnú pastu a tak ďalej. Alebo si preplatíte časť ďalšieho oleja, ktorý je napríklad drahší. No, a vy keď si takto budete robiť pravidelne objednávky, tak každý tretí mesiac sa vám zvyšuje táto bodová hodnota. Čiže začínate na 10%, potom idete na 15%, potom idete na 20%, potom idete na 25% a potom idete na 30 bodov. To znamená, že verno sa naozaj aj v tomto prípade oplatí a vy už ku koncu napríklad jedného celého kalendárneho roka, respektíve od toho obdobia, odkedy ste si otvorili účet, môžete mať až 30% z týchto bodov. A to už je zase veľký rozdiel, pretože opäť máte viac tej hodnoty naspäť. Takže toto vám prišlo do mailu, toto tam máte nastavené. A jedna obrovská výhoda je tá, že v našich krajinách a zemepisných šírkach a dĺžkach my máme možnosť si tam nastaviť, a to všetci máte nastavené, pokiaľ si to nezmeníte, na tzv. Bankový prevod. A tam to aj pekne vidíte, že objednávka čaká na zaplatenie. To znamená, že vy keď sa rozhodnete, že vleziete do vášho vlastného e-shopu a rozhodnete sa upraviť si túto objednávku, tak až potom si ju zaplatíte. Ak ju nebudete chcieť, to znamená, že ja neviem, tento mesiac ma nič nezaujalo, alebo mám všetko, tak to necháte tak a odporúčam inakšie spraviť si taký priečinok vo vašej schránke e-mailovej, neviem, či máte Gmail alebo nejaké iné e-mailové adresy a označiť si to, že dotera, aby ste tam postupne ukladali všetky informácie, videá a veže, ktoré vám pošlem aj ja, alebo niektoré moje kolegynky, alebo podcasty, alebo od dotery fantastické informácie k produktom, k vzdelávaniu, k ďalším dodatočným informáciám. Takže aby ste to nehľadali, ale aby ste to mali vlastne pod tým jedným takým tým fajlíkom. No a keď budete mať otázky k tomuto videu, samozrejme dám vám ešte aj pod toto video linky, telefónne čísla na náš zákaznícky servis. To znamená, keby ste čokoľvek nevedeli, nebolo by vám jasné, určite môžete kontaktovať aj mňa. Ale pokiaľ potrebujete zmeniť niečo v objednávkach, tak vždy zákaznícky servis, ktorý je bezplatný denne, okrem víkendu, to znamená v pracovných dňoch od 10. do 6. Je to telefónne číslo slovenské, je zadarmo, to znamená je nespoplatnené a je tam slovenský hovoriaci personál. A fakt, že my máme taký úžasný zákaznícky servis, že keď to porovnáte aj s inými firmami, tak to je fakt, že no proste úplne super. Pretože čokoľvek, s čímkoľvek by ste mali problémy, len zdvihnete telefón, alebo samozrejme fungujú aj na e-maily, ale ak je to niečo urgentné alebo nutné, alebo teraz idú Vianoce napríklad v tomto období, preto je toto video také tmavšie, ak ho budete náhodou pozerať niekedy v lete, a potom natočím nové. Takže srdečne vás vítam u nás a vítajte. A tešte sa na ďalšie informácie a ďalšie materiály. A ďakujem, že ste tu teda s nami, že ste to vydržali až do konca. A keď budete mať otázky, píšte. Krásny deň.